Ahojte, vítam vás pri novom videu a dnes sa pozrieme na nový MicroCurrent prístroj, ktorý bude aj cenovo dostupný. Cirka pred rokom som robila video o technológii MicroCurrent a o prístrojoch, ktoré túto technológiu využívajú. A ukazovala som aj, ako používať Foreo Bare Mini, ktorý som doteraz vlastnila. Je to skvelý prístroj, ktorý má ale jednu veľkú nevýhodu a to je veľmi vysoká cena a nie každý má na to budget alebo je ochotný vyhodiť toľko peňazí za takýto mini prístroj. Preto som sa rozhodla, že nájdem nejakú lacnejšiu alternatívu a vyskúšam. Dlho som hľadala a nakoniec som našla tento prístroj a to konkrétne na stránke Joom. Volá sa to Guard Wing, predpokladám, že to je asi značka. A názov prístroja je Personal Trainer for Facial Exercises. A to v podstate aj MicroCurrent robí. Pokiaľ ste videli video spred roka, tak MicroCurrent vlastne je prístroj, ktorý cez pokožku do svalov vysiela mikroprúd, ktorý v úvodzovkách cvičí danými svalmi. Čiže buď sa môžete rozhodnúť robiť doma každý deň tvárovú jogu, alebo môžete používať takýto MicroCurrent prístroj, ktorý v úvodzovkách cvičí za vás. Nebudem sa tu už viac rozkecávať ohľadom tejto technológie, robila som na to samostatné video, dám dole na ňo aj link, tam ukazujem, ako sa tieto prístroje používajú, aké prístroje existujú z tých drahších značiek a taktiež, čo je to za technológiu, ako funguje na akom princípe a tak ďalej. Čiže ak vás to zaujíma, odporúčam si pozrieť najprv aj to video. A dnešné video bude o lacnejšej verzii prístroja MicroCurrent, či sa oplatí alebo neoplatí. Keďže mám doma takúto drahšiu verziu a teraz som si dokúpila takúto lacnejšiu verziu, tak som mohla veľmi, ale veľmi dobre porovnať. A ako si môžete všimnúť, majú veľmi podobné dizajny a myslím si, že výrobcovia tohto sa trošku inšpirovali Foreom. Nechcem povedať, že keby ukradli nápad Forea, pretože Foreo nebolo prvé, ktoré prišlo s prístrojom na domáce použitia na technológii MicroCurrent. Pred ním boli ešte Nuface a možno ešte kadejaké iné značky a samozrejme predtým sa táto technológia používala v salónoch, kde máte väčšie a samozrejme aj silnejšie prístroje. Takže toto je vlastne prístroj, ktorý je inšpirovaný predpokladám, že týmto Foreom len kvôli tomu tvaru, ale tá technológia je používaná už dlhé roky. Keď ho ich porovnáme cenovo, tak Foreo Bare Mini stálo 200 eur, možno sa cena zmenila vtedy. A potom máte ešte verziu Foreo Bare, tá je klasická väčšia, má až 5 úrovní intenzity a tá stojí okolo 300 eur. Teda aspoň stála v čase, keď sa toto kupovalo. Lacnejšia verzia, ktorú mám z Joom, dám potom dole aj link, táto stojí okolo 20 eur, takže Foreo Bare Mini je 10 krát drahšie. Takže verím tomu, že pokiaľ chcete túto technológiu vyskúšať, tak skôr asi pôjdete po 20 eurovom prístroji a nie po 200 eurovom prístroji. Keď ich takto držím v ruke, tak Foreo je oveľa ťažšie. A toto je úplne ľahulinké. Mne keď to došlo a chytila som do ruky, povedala som si, že fúha, tak toto bude taká akoby vôzovka hračka. A bála som sa, či vôbec bude fungovať. Ale funguje. No a teraz poďme k samotnému použitiu. Ako môžete vidieť, obe prístroje majú dve kontaktné miesta. Každý prístroj na technológii MicroCurrent musí mať tieto kontaktné miesta, ktoré sú kovové. Pokiaľ si niekedy kúpite nejaký dupe alebo nejakú napodobeninu alebo lacnejší prístroj, ktorý má tieto kontaktné miesta plastové, tak nebude to fungovať, musia byť kovové. A ako si môžete všimnúť, obe majú vzadu na tele alebo vpredu na tele jedno tlačidlo, ktorým sa zapína. Čiže je to veľmi podobné. Nabíjanie Foreo má svoj vlastný adaptér, ktorý keď stratíte, tak neviem, čo sa stane. A tento prístroj sa nabíja cez USBčko, klasické to mini. Foreo Bare Mini má 3 úrovne intenzity, ktoré si viete prepínať stlačením stredného tlačidla. Teraz je tu druhá, teraz tretia a vidíte, že to máte na rozsvietené. Rovnako aj tento lacnejší prístroj má 3 úrovne intenzity a tie vidíte na boku. Čiže keď ho stlačím, tak sa rozsvieti prvá intenzita, stlačením opäť máme druhú intenzitu a ďalším stlačením tretiu intenzitu a potom dlhým podržaním vypnúť. Samozrejme, veľkou výhodou Foreo Bare Mini je to, že máte k tomu aplikáciu, ktorú máte prepojenú s mobilom a tak ďalej. Tu samozrejme žiadna aplikácia nie je, to lacná verzia, takže to by bol zázrak, keby k tomu bola nejaká aplikácia. Takže to sa používa iba jednoducho, že to stlačíte a používate.
A teraz ideme k tej dobrej časti a to je samotná aplikácia. Používa sa to klasicky, že si prechádzate pomalým ťahaním po pleti, po jednotlivých kontúrach a tak ďalej, tak ďalej. Samozrejme musíte mať navlhčenú pleť, najlepšie použiť nejaký kontaktný gel, na suchú pokožku nepoužívať, pretože to nebude mať žiadny efekt. A tu prišiel ten prvotný šok, pretože toto Foreo Bare Mini mám doma už rok a pol a pravidelne som ho používala, takže začala som samozrejme prvou intenzitou, potom druhou, treťou. A viem, aké má to intenzity a viem, ako je to pocitovo. No keď som zapla tento vlastnejší prístroj, zapla som si ho najprv na intenzite číslo 1 a hneď som pocítila rozdiel, pretože tento prístroj dokonca aj na prvej intenzite je silnejší ako Foreo Bare Mini na tretej, čiže najvyššej intenzite. A samozrejme, keď zvyšujete intenzitu, tak je to silnejšie a silnejšie. Takže pri tomto prístroji tým, že ten mikrokurent je silnejší a tá intenzita je silnejšia, samozrejme viac to cítiť a viete dosiahnuť rýchlejšie výsledky a viditeľnejšie výsledky za kratší čas. A naozaj to cítiť, že to robí niečo s tými svalmi, cítite, že sa niečo deje tu. Až pri tretej intenzite cítite, áno, niečo toto robí, áno, cítite, ale pri prvej napríklad intenzite necítite takmer nič, maximálne tu v oblasti vlasovej línie. Tamto mierne cítiť, túto cítiť na prvej intenzite dokonca aj v týchto oblastiach. Je to oveľa silnejšie, účinkuje to, funguje to a to je to hlavné a asi je prekvapujúce, pretože ja keď som to kupovala, už keď som videla tú cenu, povedala som si, že tak toto asi bude taká hračka, ktorú si len kúpim a potom poviem, že OK, tak toto nie, pretože mám tu veľa prístrojov, ktoré mám z čínskych e-shopov, ale mám potom aj drahšie verzie, značkové drahšie produkty a tam naozaj vidí rozdiel medzi tým lacným prístrojom a drahým a drahý je lepší, ale tu asi prvá verzia prístroju, ktorý ma viac nadchol ako tá drahá verzia. Pokiaľ možno máte Foreo Bare, čiže tú väčšiu verziu, ktorá má až 5 intenzit, tam možno je tá intenzita už na 4. a 5. úrovni možno porovnateľná s tým. Toto neviem posúdiť. Takže pokiaľ si potrpíte na značky a nechcete lacné produkty, tak potom skôr odporúčam Foreo Bare klasické, pretože toto už napríklad mne v súčasnosti je slabé. Slabé, pretože už som to použila rok a pol a na trojke už mi je to slabé naozaj. Už chcem trošku vyššiu intenzitu a tento prístroj mi to dáva, takže ja teraz budem používať a používam len tento a k tomu Foreo Bare sa veľmi nevraciam, čo je taká trošku škoda, pretože to bolo dosť drahé. A trošku sa aj smejem nad tým, že som natrafila na toto skôr a nekúpila si to skôr, pretože to by sa ušetrilo 200 eur. Takže tak. Takže môj finálny verdikt je, že tento úplne lacný, úplne super lacný prístroj funguje, robí to, čo má. Došlo mi to veľmi rýchlo, čiže aj doprava v pohode. Viete to kúpiť na Joom, čiže ako také, že to veľmi dostupné. Trošku na to musíte počkať si celé nejaké 2-3 týždne, ale došlo to v poriadku. A čo je hlavné je, že tou intenzitou je to intenzívnejšie, silnejšie ako drahšie Foreo. Takže wow. A pokiaľ naozaj nechcete vyhodiť 200 eur za prístroj a chcete napríklad vyskúšať iba mikrokurent, aké to je na pleti, či to pre vás niečo bude robiť, či to bude robiť nejakú zmenu na vašej pleti, tak ja vám naozaj odporúčam ísť najskôr do lacnejšieho prístroja a potom, ak by ste chceli naozaj investovať, tak možno si kúpiť Foreo Bare, ale tú vyššiu verziu, pretože táto vám po tomto prístroji nebude stačiť, lebo táto je slabšia. Takže dúfam, že sa vám toto video páčilo a som rada, že som mohla dať dobré a pozitívne hodnotenie na tento review, pretože veľmi často sa to nestáva, že by lacnejší prístroj bol lepší a mňa viac nadchol ako drahý prístroj.
dajte mi vedieť, ja som rozsvietil oslniečko, dajte mi vedieť, či máte radi videa o takýchto beauty prístrojoch, či chcete viac, či chcete vidieť viac možno dupov na iné prístroje, poprípade mi napíšte, na aké prístroje, ja skúsim, pohľadám, uvidíme, či sa mi niečo podarí nájsť. Som už extra preexponovaná, takže rýchlo to video ukončíme. Ďakujem, že ste so mnou boli a ja sa na vás teším pri ďalšom videu. Ahojte!